Chcel by som vás týmto pozvať na prvý slovenský slopestyle, ktorý bude 20. až 22.6. Celá trať je navrhovaná dlho so staviteľmi odtiaľto z Kalnice, ktorí sa podujali a vďaka tomuto strejsku celá tá akcia bude a trať vznikla ako prvá na Slovensku. Bude tu veľa európskych jazdcov, hodnotné ceny, snáď aj prize money, to bude záležať od ľudí, koľko vás príde. A môžete sa tešiť na pump track závod, dual pump track, airbag nafúknutý, slopestyle, amatéra pro kategóriu a bez triku.